Dnes tu mám trochu diétnejší recept. Robil som dusené filety aliašskej tresky s paradajkami a plátkami citrónu. No tak sa poďte pozrieť, ako sa mi to podarilo. Cibuľu a strúčiky cesnaku nakrájam na drobno. Filety aliašskej tresky skontrolujem rukou, či v nich náhodou po spracovaní neostali nejaké kostičky. No a teraz filety osuším papierovou utierkou. Osušené filety osolím a okorením čerstvo namletým korením 4 farieb. Samozrejme osolím a okorením tie filety aj z druhej strany. Do multifunkčnej pánvice som pridal trochu repkového oleja a zapol som ju na 160 stupňov Celzia. Keď bol olej dostatočne rozohriatý, opiekol som na ňom pripravené filety. Filety som z každej strany opekal asi 2 až 3 minúty. Opečené filety som odložil na tanier. Na oleji som orestoval cibuľu. Cibuľu som nechal restovať nejaké 3-4 minútky. Keď bola cibuľa zarestovaná, pridal som nakrájané strúčiky cesnaku a nechal som ich asi minútku orestovať. Stačí, aby iba trochu zavoňali. Pridal som 1 čajovú lyžičku tymiánu a 1 čajovú lyžičku mletej čili papriky. Všetko som premiešal. A teraz pridám lúpané celé paradajky aj s paradajkovou šťavou. A pridám aj vodu. Paradajky rozdelím na trochu menšie kúsky. A do pánvice pridám aj filety aliašskej tresky.
Teplotu v multifunkčnej pánvici som znížil na 100 stupňov Celzia a zakryl som ju vekom. No a teraz nechám všetko dusiť asi 20 minút. Asi 5 minút pred koncom dusenia som pridal na plátky nakrájaný jeden citrón. A rybu nechám dodusiť posledných 5 minút. Po 20 minútach je ryba udusená a nezabudnite ochutnať a podľa vlastnej chuti dochutiť soľou a korením. Všetko mám hotové a na tanier môžem naložiť dusenú rybu s paradajkami. Ak sa rozhodnete urobiť takúto dusenú rybu s paradajkami a plátkami citróna podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarila. No a ako prílohu si môžete dať dobrý celozrnný chlieb. A nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.